Vítajte pri dnešnom trade recape, kde sa pozrieme na tento EURUSD short, ktorý som koloval na TradeWise. Nakoniec nás stoplo na break-even. Tu som mal stopol na break-even, pretože som dúfal, že po tejto konsolidácii už dostaneme snipe toho take profitu, respektíve, že sa dostaneme celkovo ku take profitu a dostaneme taký veľký retrace. Bohužiaľ, nestalo sa tak. Pôvodne som bol bullish dneska takmer celý deň a mal som v pláne brať longy, to znamená 4-hodinový fair value gap. Pekná reakcia od neho, mu vyššie. Ale môj daily target boli tieto Asia highs a po sweepe sme mali reakciu. Čiže to bolo, vlastne vtedy to bolo aj hodinové SMT. A jak sme sweepli tieto Asia highs a mali sme reakciu, tak som si povedal, že switchujem bias pre dnešok. A keďže môj pôvodný target bol už sweepnutý, budem hľadať shorty. Tu som chcel konkrétne po London Lows shortovať, čo nakoniec sme aj hitli. No ale čakal som teda na reakciu, formili sme tu hodinové SMT z GU, ktoré bolo tu. A keď sme ostali reakciu, napríklad tom sme mali sell-off, potom trošku divné moves, ale potom túto breaku a v forme fair value gapu som enterol. Čisto po 5 minútovom breaku som nečakal ani nejaký väčší retrace, ale som čakal, že to bude nejaký sell-off. Hej, mali sme tu aj 1 minútový break, kde som enterol na tomto candli. Stop loss som mal na tak jak väčšinou. To znamená na close úplne tohto candlu, týchto dvoch teda. Take profit som mal v tejto London low zóne. Tu boli tieto lows, ktoré som targetoval pôvodne. No a jak sme mali sell-off, no a tak jak sme tu konsolidovali, som si nebol úplne istý, že čo bude ďalší move, lebo fakt mali sme tu proste wiki hore dole, hore dole. Mali sme tu takýto sweep tejto sell side a potom nejaký move vyššie, čo bol iba vlastne 15 minútový retrace a vlastne polhodinový, kde sme fillili tento 15 minútový gap a od neho sme mali potom reakciu nižšie, kde sme hitli target pôvodný pre tento deň. Stop loss zase na break-even. To si myslím, že som spravil dobre, že som dal, lebo už keď sme sweepli tieto lows a bola taká konsolidácia, ktoré sme mohli dostať nejaký väčší move vyššie, nemusela to byť taký retrace. Nakoniec to bol iba retrace, čo fakt má, povedzme, že celkom tesné stopol. Fili sme aj tento 5 minútový gap a následný sell-off nižšie do môjho targetu a ešte aj oveľa nižšie, čiže bolo to celkom smola. Každopádne nepoviem úplne, že to bol zlý trade management z mojej strany, lebo podľa mňa by to bolo veľmi risky nechávať, keď sme boli tu a nedávať stop loss na break-even. Čiže som úplne v pohode s tým, že to bol break-even trade a že sme z toho nevytreskali viac. Ja si myslím, že sa to lepšie nedalo spraviť. Potom to, ako sme proste sweepli túto likviditu a mali sme reakciu, tak longy som hľadať úplne nemal dôvod. Vyriešoval sa tu celkom pekný short setup, tak som ho zobral. Myslel som, že fakt tu už sweepneme túto likviditu. OK, mali sme retrace. No a následne to bol veľký sell-off, ktorý bol trošku aj news driven s Trumpovými tarifmi, respektíve s ich pozastavením. Čiže budem čakať pokračujúci sell-off tento týždeň, aj keď pre tento týždeň som skončil, keďže zajtra máme CPI, v piatok PPI. Nebudem už tradiť do konca týždňa. Tento týždeň som len nestihol kolnúť jediný winning trade, čo som mal. Včera som vlastne nič nebral. V pondelok som vytol take profit, ktorý som nestihol kolnúť a dneska tento break-even trade, bohužiaľ mohol som zakončiť celkom v profite tento týždeň. A nevadí, ideme ďalej. Máme ešte 2 týždne do konca mesiaca, čiže verím, že nejaké take profity pochytáme.
Sorry, že to bolo také trochu... Sám sa zamýšľam nad tým, čo rozprávam, lebo som chorý jak svinia a chcel som vám natočiť aspoň recap, nech toho tam máte. Keď mi bude lepšie, tak už fakt sľubujem, že budete mať aj tie videá, o, o ktorých sme sa bavili, o čom som aj písal na Discorde. Čiže sorry, že to bolo trošku také mŕtve, ale neviem úplne ani rozmýšľať, ani rozprávať. Majte sa pekne a vidíme sa, respektíve počujeme sa buď cez víkend pri ďalšom POV videu, alebo potom budúci týždeň. Čaute.